Ja by som rád teraz otvoril na úvod Božie slovo. Poprosím vás, aby ste si otvorili spolu so mnou Lukášovo evanjelium. Lukášovo evanjelium v 5. kapitole. A ja prečítam celý ten text, ktorý som poslal bratovi Plachému, aby aspoň časť z neho bola prečítaná na úvod našej bohoslužby. A ja prečítam celý ten príbeh v Lukášovom evanjeliu v 5. kapitole od verša 1 po verš 11. A potom budeme nad tým textom spoločne uvažovať. Lukáš 5. kapitola 1. až 11. verš. Raz, keď sa zástup valil na neho, aby poslúchal slovo Božie, stál vedľa Genezareckého jazera. A uzrel dve lode pri jazere. Rybári už boli vystúpili z nich a prali siete. Vstúpil teda na jednu z lodí, ktorá patrila Šimonovi, a prosil ho, aby máličko odrazil od brehu. I posadil sa a z lode učil zástupy. A keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi: odraz na hlbinu, spúste siete a lovte. Odpovedajúc mu, Šimon povedal: majstre, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili, ale na tvoje slovo spustím siete. A len čo to urobili, zahrnuli veľké množstvo rýb, takže sa im siete trhali. I dali znať pomocníkom na druhej lodi, aby prišli a pomohli im. A oni prišli a naplnili obe lode, takže sa ponárali. A keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal: odíď odo mňa, pane, lebo som hriešný človek. Hrôza sa ho totiž zmocnila i všetkých, ktorí boli s ním nad lovom rýb, ktoré boli ulovili. Podobne aj Jakuba a Jána, synov Zebedeových, spoločníkov Šimonových. I povedal Ježiš Šimonovi: neboj sa, odteraz ľudí budeš loviť. A potom, priraziac ku brehu, všetko zanechali a nasledovali ho. Ľudia sa tlačili. To hovorí ten úvodný text, ten úvodný verš. Ľudia sa tlačili. Možno tak trošku ako my dnes, tu vo Zvolene. A keď som čítal ten príbeh, tak som si povedal, kto z nás by si neprial, aby sa aj v našom okolí naplnilo to, čo je v tomto príbehu, ktorý opísal evangelista Lukáš. Ľudia sa tlačili, ľudia sa valili. Ale nie preto, že cestovali nejakým preplneným autobusom ráno do práce. Nie preto, aby videli nejakú pouličnú atrakciu, ale preto, že chceli počuť Božie slovo. Kto z nás by si neprial vidieť taký záujem ľudí, ktorý by prinútil zbor, aby hľadal nejaké väčšie priestory, alebo aby postavil niekde nejakú inú modlitebňu, väčšiu, než je tá, ktorú má. Koho by to netešilo, keby bol nútený prenajať si nejakú veľkú halu pre tých ľudí, ktorí sa tlačia, aby počuli Božie slovo. A keďže dnes sa budeme najmä po obede vracať trošku do minulosti zboru, tak sa nedá nespomenúť, a ono to tu už zaznelo, to obdobie evangelizácie spred, ja neviem, 15 rokov, keď sme zažili, že sa ľudia tlačili v úvodzovkách takisto v aule na univerzite. Tlačili sa, aby počuli Božie slovo. A niektorí z vás, ktorí tu sedia, tak to zažili. A Božie slovo niečo v ich živote urobilo a zmenilo ich. A všetci by sme chceli, aby sa takéto príležitosti nestávali len raz za dlhé obdobie, ale aby to fungovalo stále tak, aby sa ľudia tlačili a valili, pretože chcú počuť Božie slovo. V našom príbehu sa Petrova lodička stáva improvizovanou kazateľnicou. Ježiš si lodičku požičiava od Petra
a spolu s ním sa odrazí od brehu a biblický text hovorí, že začal kázať a učiť. Je zaujímavé, že Lukáš nezaznamenal, čo Ježiš vtedy z lodičky kázal a učil. Lukáš nezaznamenal obsah kázania. Ale zameriava sa hlavne na to, čo sa odohralo po tom, čo Ježiš skončil. Hlavný dej príbehu, hlavný dej, ak by ste si rozložili ten príbeh, tak verš 1. a 4. hovorí o tom Ježišovom kázaní a potom celý ten ďalší text až do 11. verša hovorí, čo nasledovalo potom. Keď prestal hovoriť, čítali sme v biblickom texte. Inými slovami, keď dokončil kázanie, tak povedal Šimonovi. A teraz nasleduje ten dôležitý dialog medzi ním a medzi Petrom. A my hneď na začiatku máme jedno veľmi dôležité posolstvo, ktoré je možno trošku skryté, ale ja ho tam vidím. Náboženský život je viac než len to, čo sa v mojom živote odohráva počas kázania. Inými slovami, počas bohoslúžby, inými slovami, v zbore. Nemenej dôležité je to, čo nasleduje po tom kázaní. Čo sa v mojom živote odohráva potom, čo sa kázanie skončí. V našom prípade sa to duchovné prepojí s tým svetským. A to je krásne vidno, pretože my vidíme Petra, že loví ryby. To je jeho svetské riadne zamestnanie. V Lukášovom príbehu je to evidentné a zvýraznené ešte tým, že tá lodička, ktorá je Petrov čisto pracovný nástroj, sa stáva zároveň aj miestom bohoslúžby. Miestom, z ktorého zaznieva kázanie, z ktorého zaznieva Božie slovo. To svetské a to duchovné je v tej lodičke krásne prepojené. A keď Ježiš skončil kázanie, tak sa obrátil na Petra a povedal: "Zajdi na hlbinu a spustite siete." Keby sme boli na Petrovom mieste, tak by sme ťažko skrývali prekvapenie. To, čo povedal Ježiš, totiž nemá logiku. Poprvé preto, že ryby sa nelovili v hlbokých vodách v tom jazere, a to som si overil skutočne v múdrych knižkách. Ryby sa v hlbokých vodách v Genezareckom jazere nelovili. A po druhé preto, že sa nelovili cez deň. Ryby sa lovili v noci. A my sme čítali, že oni prali siete. To znamená, ten ich nočný lov bol neúspešný. Oni vyprali siete, nechali ich sušiť na slnku a zdá sa, podľa toho výsledku, asi tá nálada medzi tými rybármi nebola najlepšia. A okrem toho, odborníci nemajú veľmi radi, ak im laik radí vo veciach, ktoré sa týkajú ich odbornosti, v ktorých sú oni majstri. A ja si myslím, že to netreba nikomu z nás vysvetľovať, pretože ani my nemáme niekedy radi, keď nám niekto v úvodzovkách kibicuje do toho, v čom my sa cítime silní. Každý z nás je odborník na nejakú oblasť života. Niekto je dobrý v počítačoch, niekto je dobrý, ja neviem, dokáže sa perfektne naučiť cudzí jazyk, niekto je dobrý automechanik, niekto vie nádherne zaranžovať kvety. A nemáme veľmi radi, keď nám niekto fušuje do remesla a opravuje nás. A hovorí nám, ak nie je odborník na tú obraz, na to, ako by to malo vyzerať. A podobný pocit mohol mať aj Peter. Ježišu, keď si kázal, keď si učil, ja som bol ticho. Ja rešpektujem, že ty si odborník na písmo, že ho vieš perfektne vykladať. Ale ja viem najlepšie, kedy je ten najvhodnejší čas na lovenie rýb a kde treba spustiť tie siete.
toto jazero je môjim pracoviskom, neber moju poznámku v zlom. Z Petra hovorí odborník. Majstre, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili. To je odborný pohľad na vec. To je vecná analýza situácie. To je profesionálny prístup. A tú prvú časť odpovede vysloví Peter ako profesionál, ako rybár. Nepoznávame sa aj my niekedy v tej odpovedi? Nikdy ste si nepovedali, toto určite nebude fungovať. Už desiatky rokov pracujeme, a teraz sa zameriam skôr na tú oblasť života v cirkvi, života v zbore. Už desiatky rokov pracujeme, kážeme, vyučujeme, organizujeme množstvo akcií pre ľudí zvonku, pre naše deti, pre našu mládež a výsledky nezodpovedajú našej námahe. Čo od nás, Pane, chceš, je síce krásne, ale aj tak z toho nič nebude. Taká je realita. My vieme veľmi dobre, ako to v cirkvi chodí, ako to chodí vo svete. Kto z nás nebol niekedy nakazený práve týmto vírusom skepsy a pochybností? Od vedúcich zboru cirkvi až po tých v úvodzovkách obyčajných členov. Chýba nám niekedy odvaha vyplávať na to otvorené more a tak nám neostáva nič iné, než jediná aktivita. A to je pranie prázdnych sietí na brehu. Už sme toho pre cirkev a ľudí okolo nás urobili až. Nie jednu, ale tisíc noci sme strávili námahou a márnym lovením. A v každom z nás sa toto pokušenie skrýva. Vysloví tú vetu, ono to nejde, ono sa to nedá, ono to nefunguje, je to zbytočné. A kto toto pokušenie v živote nemal, tak nech je za to vďačný Pánu Bohu. Ale ešte raz sa vráťme k Petrovej odpovedi. Povedal som, že túto prvú časť odpovede Peter vysloví ako rybár, ako profesionál. Ale ona, vďaka Bohu, má pokračovanie. A to pokračovanie znie, ale na tvoje slovo spustím siete. Tú prvú časť, ktorá vystihuje tú tvrdú realitu, pochybnosť, vyslovuje realista, odborník, profesionál. Ale tú druhú už vyslovuje Kristov učeník. A ja som rád, že Peter neskončil ako skeptik a profesionál. A ja som rád, že k svojej odpovedi pridal ten dodatok. Jednu z najdôležitejších vied, aké kedy Petrovi vyšli z úst. Ale na tvoje slovo spustím siete. A tak to druhé posolstvo z dnešného príbehu je v tom, že existuje liek na naše pochybnosti o tom, či práca, ktorú konáme, má zmysel. Či má zmysel to, čo konáme, nielen vo svojom svetskom zamestnaní, ale aj v práci pre cirkev. To je liek alebo povzbudenie, že ani po opakovanom neúspechu sa nemusíme vzdávať. Liekom na pokúšanie toho profesionálneho prístupu, liekom na skepsu z nočného neúspechu a nezdaru je práve táto veta. Ale na tvoje slovo. Jej vyslovenie si však vyžaduje odvahu. Odvahu viery. Odvahu spoľahnúť sa na slovo majstra. Vyžaduje si to pokorné vyznanie, že okrem mňa tu existuje ešte väčší odborník. Že existuje väčší odborník, ako som ja. A v Petrovi, podobne ako vo mne, možno vo vás, sa tieto dva prístupy, ten profesionálny a ten náboženský, ten duchovný, častokrát spájajú
a častokrát proti sebe bojujú. Naša profesionálna skúsenosť nám hovorí niečo iné, než tá duchovná, náboženská. Na tvoje slovo. Táto veta zaznie predtým, než budeme svedkami mimoriadneho rybolovu, než budeme svedkami veľkého zázraku, ktorý sa stal. Ale dôležité je, keď sme čítali ten príbeh a jeho chronológiu, dôležité je, že najprv je tu slovo a až potom sa stáva zázrak. Šimon Peter začal Ježišovi dôverovať už na základe jeho slova, nie na základe zázraku, ktorý sa stal. Nie na základe mimoriadnej udalosti. Najprv bolo slovo. Najprv je tu stretnutie s Ježišom. Najprv je tu jeho slovo, dôvera v to slovo. A až potom je a nasleduje znamenie vo forme zázraku. My niekedy najprv čakáme zázrak, aby sme mohli uveriť slovu. Chceme zázrak, aby sa mohla obnoviť naša dôvera, že to, čo robíme, má zmysel. Že má zmysel sa vždy znovu a znovu pokúšať o novú možnosť, o novú príležitosť napriek množstvu neúspechov a tým zákonom teórie pravdepodobnosti. Mňa v tej súvislosti napadol jeden príbeh, ktorý máme zaznamenaný v Starej zmluve. Príbeh o Eliášovom sluhovi, Eliášovom mládencovi, ktorý síce nedostal príkaz, aby spustil siete, ale mal na vrchu Karmel sledovať, či sa na oblohe neukážu mraky, ktoré mali predznamenať, že Božie slovo o tom, že príde dážď, sa skutočne naplní. A keď on tú trasu, ktorú mu predpísal prorok Eliáš, absolvoval prvýkrát, vrátil sa a hovorí, ja nikde nič nevidím. Žiaden mrak. Nič sa nedeje. Sklamanie. Platí to Božie slovo alebo neplatí? Nič nenasvedčovalo tomu, že by sa mal spustiť dážď. A prorok mu hovorí, túto trasu musíš absolvovať 7-krát. A tak on znovu sa vyberie na ten vrch, znovu sa vráti. A toto zopakuje 7-krát. A až keď absolvoval trasu po 7-krát, tak zbadal, ako hovorí písmo, malý obláčik vo veľkosti ľudskej dlane, ktorý po rokoch sucha ukazoval, že Hospodin splní to, čo zasľúbil. Predtým však bolo treba 6-krát neúspešne vyraziť do terénu, vyraziť navrch a vrátiť sa sklamaný. A napriek tomu neúspechu veriť, že Božie slovo platí. Áno, hoci je nado mnou častokrát tá obloha bez jediného mráčika, bez jedinej nádeje, ale keď Hospodin povedal, že bude pršať, tak sa to naozaj stane. Na tvoje slovo. Na tvoje slovo, Pane, ja znovu vyrazím. Na tvoje slovo, Pane, ja znovu spustím siete. Na tvoje slovo, Pane, ja ti chcem znovu slúžiť. Ja sa ti chcem znovu odovzdať. Petrova aj Eliášova epizóda ukazujú, že k zázraku nedôjde, kým sa nespoľahneme na slovo. A tak my v niekoľkých slovách alebo v niekoľkých riadkoch vidíme, ako sa z rybára Petra stáva učeník Peter. Ten úžasný prerod v jednej alebo v dvoch vetách. Dovtedy Peter spúšťa siete z jedného jediného dôvodu, aby uživil svoju rodinu a prípadne mal nejaký zisk. Ale dnes sa v jeho živote niečo dôležité zmenilo. Spúšťa siete z iného dôvodu.
preto, lebo mu to povedal Kristus. Pretože on ho chce poslúchnuť. Pretože mu chce vyhovieť. A to je podstata nášho príbehu. Rybár Peter sa mení na učeníka Petra. My sa môžeme len domnievať, čo túto zmenu spôsobilo. Spôsobilo zmenu to, že bol blízko Ježiša Krista, keď Ježiš kázal, keď učil, keď zvestoval Božie slovo. Bola to Ježišova osobnosť, ktorá ako magnet priťahovala ľudí do jeho blízkosti? Ja neviem. Priamo to v texte nemáme napísané. Ale nespochybniteľné je to, že on sa v Ježišovej blízkosti mení z rybára na učeníka. Zo skeptika na veriaceho. Príbeh ukazuje na moc Božieho slova, na moc Božieho zasľúbenia. A potom sa stane zázrak. Ale zázračný úlovok už Peter nepotrebuje, aby Kristovi uveril. Ten zázrak v ňom neprebúdza vieru a istotu. Ale naopak, a to je veľmi zaujímavé, s tým sa často v písme asi nestretneme, prebúdza v ňom pocit hriešnosti. Ja znovu prečítam verš 8. Predtým verš 7 hovorí, že sa naplnili obe lode tým úlovkom, takže sa lode ponárali, a verš 8 hovorí: a keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal: odíď odo mňa, Pane, lebo som hriešný človek. Tam nie je napísané: Pane, teraz ti naozaj verím, teraz mám istotu, že si Boží syn, že si Mesiáš. V Petrovi ten zázrak vyvolá niečo zvláštne. Pocit hriešnosti. A pretože my vieme, že z toho príbehu, že Ježiš sedel v tej loďke spolu s Petrom, tak zdá sa, že Peter si tak silno uvedomuje svoju hriešnosť, že mu pripadá nemiestne sedieť v jednej loďke v tej bezprostrednej blízkosti Ježiša Krista. A preto hovorí: Pane, odíď. To nie je odmietanie Ježiša Krista. To je uvedomenie si obrovského rozdielu, ktorý je medzi mnou, hriešným človekom, a medzi Božou svetosťou. Medzi tým, kto je vedľa mňa. Kto je svätý a kto je iný ako my všetci. Ale Kristus neodišiel. Ako by mohol odísť, keď prišiel na tento svet práve preto, aby tí, ktorí sa cítia hriešní a nehodní, pocítili, že majú dvere do Božieho kráľovstva otvorené. Ako by mohol Kristus odísť, keď prišiel práve preto, aby tomu človeku ukázal, že ho má rád. A jeho miesto, to Kristovo miesto, je práve na tej loďke. Práve pri tom hriešnom Petrovi. A Kristus, podobne aj za nami, prichádza do nášho zamestnania, na tú našu loďku, do našej rodiny. Chce byť s nami, aj keď sme mrzutí z neúspechu, z neúspešného výsledku našej námahy. Keď sme mrzutí z toho, že sa nám nič nepodarilo. Aj vtedy chce byť Kristus v našej bezprostrednej blízkosti. Peter Ježišovi požičal svoju loďku. Mohli by sme povedať, že na náboženské účely. A možno si myslel, akú dôležitú službu Ježišovi preukazuje. V skutočnosti Kristus slúži Petrovi. Ukazuje mu, že pre neho môže urobiť ešte viac. Že Peter môže slúžiť Ježišovi Kristovi aj v tom svetskom zamestnaní. Aj tým svetským spôsobom. Že Kristus môže byť v každej chvíli jeho života pri ňom a robiť tú jeho prácu, to, čo robí, zmysluplným.
že aj jeho svetské zamestnanie má zmysel, ak ho koná ako Kristov učeník. A to je to tretie posolstvo nášho dnešného príbehu. Všetko, čo robíme, nadobúda nový rozmer, ak to robíme ako Kristovi nasledovníci. Ale pre Petra má Ježiš predsa len niečo zvláštne. On na to Petrovo vyjadrenie hriešnosti nereaguje slovami odpúšťajú sa ti hriechy. Ale Kristova odpoveď znie, a ja ju prečítam z biblického textu, a to je druhá časť verša 10. I povedal Ježiš Šimonovi, neboj sa, odteraz ľudí budeš loviť. Inými slovami, neboj sa. Napriek tomu, že sa necítiš hodný, môžem z teba niečo urobiť a použiť ťa v svojej službe. Áno, až vtedy, keď si Peter uvedomí ten neprekonateľný rozdiel medzi sebou a medzi svätým Bohom, medzi svojou hriešnosťou a Božou svätosťou, je pripravený prijať toto obrovské poverenie, ktorému Kristus dáva. Odteraz budeš loviť ľudí. Dovolte, aby som urobil záver. To prvé posolstvo, ktoré z tohto príbehu pre mňa a verím, že pre nás všetkých zaznieva, je, že náboženský život, duchovný život je niečo viac než len to, čo sa u mňa v mojom živote odohráva počas sobotnej bohoslúžby, v sobotu zbore. Nemenej dôležité je to, čo nasleduje po kázaní, po bohoslúžbe. V našom prípade, ak sa to duchovné prepojí s mojim svetským povolaním a zamestnaním. To druhé posolstvo z nášho príbehu spočívalo v tom, že existuje liek na naše pochybnosti o zmysluplnosti toho, čo konáme pre Pána. Že ani po opakovanom nezdare, ktorý niekedy v tom zbore našej práci pre iných a aj pre mojich bratov a sestry v zbore konám, že nie je vždy správne ocenené, ohodnotené a častokrát to dopadne možno presne opačne, než si myslím a než by som chcel. Že ani po opakovanom nezdare sa nemusím vzdávať. Že tým liekom je Kristove slovo. Ale na tvoje slovo, Pane, ja začínam znovu. A to tretie, všetko, čo robíme, nadobúda nový rozmer, ak to robíme ako Kristovi nasledovníci. Ježiš chce byť každodennou súčasťou nášho života, chce stáť spolu s nami na našej loďke, nech sa cítime akokoľvek hriešne a nech robíme čokoľvek. Ale na tvoje slovo spustím siete, zaznelo v biblickom texte, na tvoje slovo odídem tam, kam chceš, aby som šiel, na tvoje slovo, Pane, budem slúžiť všade tam, kde ma postavíš. Na tvoje slovo, Pane. A ja prajem všetkým vám, sestry a bratia, ale predovšetkým tým, ktorí sú v tomto zbore doma, pretože dnes je tá vzácna príležitosť, ktorú prežívajú členovia a všetci tí, ktorí sú akýmkoľvek spôsobom spojení so Zvolenským zborom, ale prajem to predovšetkým vám, miestnym, aby ste boli vždy ochotní načúvať Božiemu slovu a nebáli sa znovu a znovu vyraziť na otvorené more a spustiť siete. Amen.